Najstaršie gymnázium v Poprade oslavuje 65 školských rokov. Vo štvrtok sa v kine Tatran pri tejto príležitosti uskutočnila slávnostná akadémia, ktorej sa zúčastnili študenti, učitelia, ale aj úspešní absolventi. Gymnázium Kukučínova si hrdo a úspešne drží titul Najstaršie gymnázium v Poprade. Aj oslavy 65. výročia školy sa niesli v duchu úspechov. Popri oceňovaní najlepších študentov sa nezabudlo aj na úspešných absolventov. Medzi nimi nechýbal ani prezident Andrej Kiska. Dnes som s veľkou radosťou a hrdosťou prišiel na gymnázium, na staré gymnázium, aby som sa aj porozprával so študentmi, ale videl mnohých úspešných absolventov, spolužiakov, ale hlavne sa poďakoval profesorom. Sú to krásne spomienky. Bolo to veľa šibalstiev, humoru, ale boli to aj roky, kedy sa rozhodovalo o tom, čo vlastne z človeka vyrastie. Práve vedomosti a skúsenosti, ktoré žiaci v tejto škole nadobudli, sú dnes prínosom pre spoločnosť. Viac ako 6600 kvalitných absolventov je dôkazom toho, že vzdelávanie je na prvom mieste a nechýba ani chuť stále sa zlepšovať. Pozitíva chceme zachovať a to určite je atmosféra a vzťah žiaci-učiteľ. Ale k tomu vždy je čo robiť na takom remesle. Hej, ako dobre odovzdať tie vedomosti žiakov, ako ich motivovať, ako ich nie iba nútiť, hej, ale ako naozaj ich prirodzene posunúť. Máme nejaký cieľ, ktorému ich chceme doviesť a máme aj dobrých motivátorov, ktorí vedia potiahnuť dobrý smer. Na slávnostnej akadémii sa ukázalo, že škola má množstvo talentovaných žiakov. Ich šikovnosť ocenil aj jeden z jej prvých absolventov. To bolo pekné dneska, ja som teda aj tých mladých v podstate možno povedať obdivoval, lebo teda rastie to, však malo by. Vždycky učiteľ musí byť rád, keď ho teda žiak prekoná v istom zmysle. Máme žiakov, ktorých môžeme brať partnersky. Nemusíme prikazovať, stačí vysvetliť, niekedy poučiť, možno niekedy zdvihnúť hlas. A na druhej strane otvoriť brány, aby mali šancu sa rozvíjať. V každom človeku niečo je. Žiaci sa môžu nájsť v niektorom zo širokej škály odborov, od prírodných, spoločenských vied, športu až po jazyky či kultúru. To, že si stačí len vybrať a chcieť niečo dosiahnuť, potvrdil ďalší úspešný absolvent. Rodičia chceli, aby som bol lekár, lebo som sa dobre učil. Nebol som taký ten drvič, ktorý chce mať všetko za každú cenu, akože tip-top, ale išlo mi to ľahúčko, samo. Pracujem v mojej profesii hereckej 35 rokov, stále mám čo objavovať, stále ma to kdesi posúva. Oslavy úspešných 65 rokov vzdelávania priniesli množstvo podobných príbehov. Nechybala však ani narodeninová pieseň a torta, na ktorej sfúkli sviečky ocenení študenti, o ktorých budeme možno o pár rokov ešte počuť. Veľa dobrých žiakov, dobrý úspech.